Takže som vôbec zistil som, že tie videjka boli také trochu horšie. Tak zase to úplne vydám, no tak mám tu nové video ďalšie a dúfam, že toto sa povedie. A ideme hrať reload, buildy, sklady s random ľuďmi. Takže ideme na to, zavriem dvere. Počkajte chvíľku. Zapálim takto, vysimovaný. A ideme na to. Zatiaľ to vypadá fakt super. Ideme sa pozrieť do shopu. Idem na rýchlo. Patrolérka, patrolérka, tento tu House Agent. No tiež 3 prsty, ako toto. Je Space Season. A to tu Echo, dobre, okrem býva v kúse shopu asi tak, no. Kúsi shop je, pozrieme. Ideme práve do hry. Napíšte do komentárov, či som sa rozhodal alebo nie. Nie, ty si mi zobral tamku najlepšiu zbraň. Ja tento skin mám. Veľa skinov nemám, 37 skinov mám. Nie som megálka, že ty kokos 1600 skinov mám, alebo koľko mám. 1900, nie? To len ja pozerám na to. Dobre, toto. No, škoda. No. Teraz dúfam, že sa toto videjko povedie, ale veľmi dobre ty si nejdeš super videjka. Sorry, že to skryzujem, to video, ale fakt. Face Killer. Vlastne koho mám v týme? Mám tu Spider-Mana, čo je celkom technický skin, môj kamarát, ktorý je reálny tryhard, tak ho hrá. Ale mne sa nepáči ako tryhard. Potom Godzilla, to je otraf. To už je normálne tryhard z toho, ako to dobrí ľudia hrajú. Teda otravný skin, otravný tryhard skin ako super dinka, keď ja do toho. A Skull Trooper, to je už podľa mňa, nie? Keď nevidíte úplne. To OG skin, úplne season 1, chapter 1 skin. SMGčku vôbec neviem mať. Vlastne do koša hodím. To si zoberiem, ak si nebudem vadiť. Ajaj. Nemáš oblevík. Nemám. Sa tam zatrál. Dajme na nič. To hráš. Stratený. Nie. To je strašný vydat čo pozriem. Jestli možno se šel věřit, tam nic. Zrazu hej. Nedám vůbec. To je dobré. A teď jsem teda viděl, že dal zaspal sem. Já jsem zabugovala jako. Neměli sekundu, jsme tak chtěl kamarádem. Že si tělkačka užívají. Asi budu užívat tento luk. Nechám. Když si moc zadu. A už ho utíšil. No, čau. Hej, jdu zvorčko, pojď. 91, dostal už do bělých asi. Teraz mi zapamatoval do 190, co? Jdeš konec. Čo mal? Všetko spasa. Čo zobral.
buffy alebo čo, teda nerfy, no. Som dobrého dielku. Srdiečko. Čo, skážem do bledy? Neviem, určite, neviem. Dalo si. Toto je môj telefón, alebo to bol... To čo mu dalo NPCčko? Alebo to je hráč? Dostajem dislajky tam, ale komentáre na nič. Spider-Man, no netraja. Chyba to ťahá asi. Úplne v formáte, aby sa nechcelo hrať. Dobre. Nazdar, nostalgia. Rollback. Video. Havok Shotgun, to jest celkom dobre. Oj. Co było? Ten Shotgun nie poczuł. To sobie mam nadzieję, że to zleciał się. Mam słyszałem każdy żywot. Co jest? Mam funduszy, mam damage, narkować nie dam. A się to i dam. To wyberись. Zdar. Kokosowa kamera. Peter Parker. Sexy. Serio. Ore. To cię głowa. Chyba sobie napisała domestic. Dobre, nie. Chodźmy na lepiej. Champion. Trzeba również znaleźć komputer. Jodzi. Ja objaśnienia, ale okej. Ważnie. Boże, trapacik. No, keď mám jedno HP doslova asi tak. To už len trapné, jak si navrám. Neviem, ako pušenú. Správánku má. Ok, ako si nejaký piček si to je, katana nejaká. Kastraň, to naťak. Som ani HP neubral. More. Trapáci, každý ide po mne. Zober si DMR-ko. Super. No, alebo mám si buty. Gážo. Som prečuný do vecko. Tak mi to je. Na to doslane som. Dobre, už mám. Pokiaľ mám dobrá kačko. Mám. Všetko. Stačí. Ale ako to tam je. Nie.
na Harry Pottera, som pozeral. O mňu čašujem, už včera som pozeral. A ako už neviem, či budem vôbec Harry Pottera pozerať, ja som to videl mnohokrát, ale či tak. Je taká moja tradícia proste, že skúsil pozerám. Keď nebudeš sa všíbať už. Omylný fotek. Musím dať prvý damage s týmto DMR-kom. Úplne dobrý spod nemá. Ani ja. 50? OK. Platí. Dosť. Aj. Dojky to sa sloní. S tom shotgunom neviem hrať, to je extrém toto. Poď, zabij ho, daj mu pečky. Kam, ak tak Godzilla ide za nami, tak to je... Tak asi ideš do kríku niekde, asi je, do bušu, poď. Alebo sniper za ním, nechoď ho pušovať. Počkajte chvíľu. Bude ticho, to vám nebude skaziť video. Normálne vidno, no to nebude. To míňami nechaj. Dobre. Hej. Dobre, ak si zoberiem. Edity robím. Zoberte si. Aha, to tu je. Biele má. Biele má. Ty kokos. Musím to žombom nepáliť. Super, má nové. Když porazím to, ja frajer. Dal som ti do bielých. No super, môžem ísť do lobby. Dobre, toto asi pre dnešok stačilo. Možno ešte dakedy natočím dneska videjko, ale to už asi stačilo. Dobre. Čaute, zlúčim sa s vami.